Ahojte milovníci čísel. Moje meno je Jana a som karmický numerológ. Číslami sa zaoberám už veľmi dlho a rozhodla som sa, že vás uvediem do sveta čísel. Ako pochopiť karmickú numerológiu? No, skutočne tak, že si povieme niečo o tých číslach, že si ich rozoberieme. Poďme sa pozrieť na číslo 1. V numerológii je číslo 1 symbolom začiatku, individuality, vodcovstva. Predstavuje energiu nových začiatkov, odvahy a sebestačnosti. Je to číslo, ktoré nám rezonuje s energiou nezávislosti a schopnosti prevziať iniciatívu. Čo sú kľúčové vlastnosti čísla 1? Ako som už spomínala, je toto vodcovstvo. Všetci, čo máte, ste ovplyvnení jednotkou, narodení prvého alebo osudové číslo 1, ste prirodzenými lídrami. Máte schopnosť viesť ostatných a byť priekopníkmi nových myšlienok. Ste iniciatívni. Ste symbolom aktivity, pokroku. Inšpirujete ostatných k odvahe začať nové projekty. Veríte si veľmi často, lebo číslo 1 v sebe ukrýva silu, schopnosť veriť vo vlastné schopnosti. Máte silnú vôľu a nezávislý pohľad na svet. Jednotka je naše slnko, ja, náš pôrod, naše detstvo. Ale keď máme len jednu jednotku v tom dátume, veľmi často máme nízke sebavedomie. To si zvyšujeme mnohí autami, chválením sa, veľkými majetkami. To je veľmi častý prípad. Pokiaľ máme v dátume 2 dvojky, je to zdravé sebavedomie. Ale pokiaľ máme viac ako 3 jednotky, tam už sa prejavuje istá precitlivosť, niekedy agresivita, dokonca až zúrivosť. Jednotka sebe skrýva aj seba dôveru. Veríme si vo vlastné schopnosti, máme silnú vôľu a častokrát aj nezávislý pohľad na svet. Sme veľmi kreatívni, originálni, prinášame nové nápady, dokonca ich riešenia. Je tam značná ambicioznosť, jednotka je hnací motor, ktorý nás povzbudzuje dosahovať ciele a ísť si vyslovene za svojimi snami. Má tá jednotka ale aj nejaké výzvy, ktoré by ste mali zdolať. Veľmi často ľudia narodení prvého alebo osudové jednotky dokážu žiť sami. Vyslovene tam môže byť aj pocit osamelosti, menej detí, neuzatvárate partnerstva. Čiže je tam možný pocit osamelosti až izolácie. Ďalšia vaša taká výzva je prekonať tvrdohlavosť. Niekedy ste neústupní, príliš sústredení na svoje názory a na seba. A dokonca aj sebecky. Pri nadmernej fixácii na seba môžete prehliadať potreby ostatných. Ako by som nejak ohodnotila nejaké vaše karmické posolstvo? Máte objaviť svoju vnútornú silu a začať život s odvahou. Číslo 1 z pohľadu karmalógie vás učí sebavedomiu. Máte zároveň byť... Toto číslo vám zároveň pripomína, že vodcovstvo je o inšpirácii, nie o dominancii. Čo sa týka tej našej jednotky, ak ich máme v tom dátume viac, tak veľmi často sme citliví na všetky životné situácie. Určite pozrite si váš dátum, pokiaľ je tam viac jednotiek, je tam vzťah s cudzým jazykom. Mnohokrát hrá na hudobné nástroje, ženy preberajú často mužské obory v oblasti práce. Tam veľa adrenalinových športov, horolezci, vysokohorská turistika, automobiloví kaskadéri. Čiže jednotka nám dáva aj tieto vlastnosti. Z pohľadu karmalógie však jednotka často hovoríme je letavica. To znamená, že niečo môže lietať nad našim životom. Čo môže lietať? No, nejaký problém. Nejaká karma. Často sa stretávame v dátume, pri rozbore dátumu narodenia aj s izolovanou jednotkou. Ako by som vám to vysvetlila? V detstve, ako keby ste boli izolovaní od rodičov, časté sú nejaké fóbie, problémové detstva, komplikované detstva, detstvo vo vlastnom svete. Pokiaľ tá jednotka sa nestretne s inými číslami, tak nám robí naozaj šarapatu. Poďme sa pozrieť ešte, čo sa týka tej jednotky. Jednotka môže byť tvorená aj desiatkou, čiže ľudia, ktorí majú osudové číslo z tej desiatky, sú to často vodcovia. Kolo šťastia. V tom živote toho šťastia je naozaj nadeleného. Číslo 19. Tiež máme tam jednotku. 19 chcú rozkazovať, dominovať, veliť. Chcú byť proste prví. Častokrát sa prejaví bezohľadnosť. A potom je tu jednotka z 28. Tá 28 sa veľmi často cíti ako obetný baránok.
Treba sa naučiť pracovať s touto energiou. Čiže tam sa neprejavujú až tak výrazne tie vodcovské vlastnosti, tam sa človek veľmi často obetováva aj pre tých druhých. Ak sa vám môj výklad o čísle 1 páčil, dajte mi odber a nezabudnite ma sledovať aj na budúce. Povieme si niečo o čísle 2. A to už je tzv. Najťažšia karma. Ahojte!